Ahojte, dneska pracujeme na tejto Toyota Corolla Hybrid. Kombi verzia je to také obľúbené auto aj medzi taxikármi a konkrétne na ňom robíme tlmenie odlučenie všetkých 4 dverí. V tomto aute sme už robili vytlmenie kufra a odlučenie a vytlmenie odlučenie podlahy pod nohami vodiča a spolujazca. Dneska si zákazník objednal dorobenie 4 dverí. Dohodli sme sa rovno aj výmene reproduktoru za tie Focal, to vám ukážem za chvíľočku, ale použili sme náš balíček prémia v cene low costu, to znamená Dr. Artex Iridium je na vonkajšom plechu, na vnútornom plechu a na tapacíre, aby zamedzil všetkým rezonanciám a rôznym pazvukom. A na vonkajšom plechu je ešte na tom Iridiu Dr. Artex EV Integra 6 mm materiál, ktorý je aj tepelná izolácia, aj odhlučňuje. A na tapacír sa použila Dr. Artex AC15, taká vajíčková pena, ktorá vlastne všetky tie veci, čo sú pod tapacírom, krásne zafixuje, aby potom už nerezonovali, nebúchali a nevydávali nejaké pázvuky. Pôvodné dvere zadné ešte nie sú správené, vyzerajú takto, ako vidíte, nič tam nie je a aj ten zvuk je taký plechový. Už keď je vlastne tie dvere, keď sú už dvere vytlmené, odlučnené, už to zvuk je taký jak prémiové vozidlo, je to fakt, že lepšie. A v zadných dverách sa repráky meniť nebudú, zákazník nechcel vlastne ani predné repráky, ja som mu vysvetlil, že keď si dá spraviť predné repráky v rámci toho, že to je už teraz rozobraté, neplatí zbytočne dvakrát montáž, zaplatí len za 169 € za reproduktory. 2 výškové sa menia, 2 stredobasové a je to plug and play sada. Takže takto vyzerajú vytlemené dvere a tu je vidieť vlastne rozdiel z tých reproduktorov. Tu máte pôvodný reproduktor a Focal. Je tam rozdiel vlastne aj vo váhe, aj v tom magnete, aj v celom celkovom spracovaní tých reproduktorov. Je to fakt akože výrazne lepší reproduktor. A aj tu vidíte, že vlastne je to použitý filtračný člen, ktorý vlastne hovorí, čo ten reprák má hrať, ktoré frekvencie, a tom pôvodnom to nie je. To znamená, že on hraje všetko to, čo od výroby hraje, na čo je určený. A ako vidíte, je to Pioneer reproduktor, takže toto by asi nikto nepovedal, že to je Pioneer reproduktor, ale je to tu napísané, to som ani nevidel. Všetko konektory sedia, v balení je viacej možností konektorov a takisto vlastne aj výškový reproduktor vyzerá nádherne a takisto tu má vlastne výhybku. A aj k nemu sú vlastne potom použité viacej typov konektorov, aby sa to dalo vlastne do viacerých tých Toyot zapojiť. Táto sada vlastne je pre Toyotu, ale sú tieto sady aj pre iné vozidla. Je to rada Focal Insight, ktorá je určená pre konkrétne vozidla. Malo by to byť bez straty záruky, lebo ten reproduktor je presne robený na to konkrétne vozidlo. Redukčné krúžky, redukčné konektory, všetko sedí, nič sa nevrta, nereže, nestrihá, všetko sedí na pôvodné veci. Toto bude mať dneska hotové. Keby ste mali nejaký takýto podobný problém s Toyotou, že chcete zlepšiť ten komfort počas jazdy alebo to ozvučenie, dá sa to robiť kľudne aj po častiach, ako sa to robí v tomto aute, že robilo sa kufor, pod nohami podlaha, v druhom kroku sa robia dvere a v treťom sa budú robiť podblatníky. Dá sa to kľudne aj rozdeliť, môžete to robiť naraz, ako vám to vyhovuje. Na tie Focaly sa dá potom napojiť nejaký zosilovač, bude ESPčko, alebo klasický, dá sa tu osadiť aj subwoofer, nič nie je problém u nás. Keby ste niečo potrebovali, kľudne sa nám ozvite, pekný víkend prajeme. Čaute.